Kapušanský hrad. Zrúcanina Kapušianskeho hradu má prevažne pravohlú dispozíciu, pozostávajúcu z horného hradu a z predhradia. Prístupný je zo severu v mieste, kde sa nachádza brána, ktorú strážila vstupná väža. Jej základy sú v teréne stále viditeľné. Predhradie chránil vysoký kamenný múr, sledujúci tvar terénu. Z jeho vnútornej strany stáli hospodárske budovy. Na vlastný hrad vedie ďalšia brána, orientovaná na severovýchod, zabezpečená deštruovanou hranolovou väžou. Po jej ľavej strane sa v hornom hrade tiahne múr opevnenia, ktorý ohraničuje vlastné nádvorie hradu, odľahčené z vnútornej strany 3 veľkými slepými arkádami. Na najvyššom bode stáli 2 veže, obytná a obranná, spojené ďalšími budovami a boli o poschodie vyššie ako ostatné múrivá. Kamenné múry, ktoré dodnes stoja do značnej výšky, sú svedkami čias dávno minulých. Na niektorých ešte vidno zvyšky omietok, inde sa čiastočne zachovali kamenné ostenia okien, strieľní a portálov. Na hradbách sú strieľne so širokou špaletou. Dodnes sú v niektorých častiach konzoly, ktoré niesli pavlače alebo drevené stropy. Je možné identifikovať miesta, kde bol krb a miestami vidieť aj nábehy klenieb. V hrúbke múriva veže je zachovaný prevet, kde sa pri rekonštrukčných prácach našiel mešec peňazí. Názov hradu Kapušany pochádza z maďarského slova kapu, teda brána. V minulosti tu bol hlavný krajinský prechod do Poľska, čo dosvedčuje aj vyberanie mýta doložené v roku 1332. Strategická poloha si vyžiadala stavbu kamenného hradu. Na kopci sa už v 13. storočí nachádzal kráľovský hrad, ktorý sa nazýval Maglovec alebo Mogluch, pomenovaný po majiteľovi Maglot, ktorého rod vymrel v roku 1300. V roku 1315 bol dobitý kráľovským vojskom po vzbure jeho majiteľa Henricha z Brezovice, ktorého po dobití hradu uväznili. Po odchode kráľovských vojsk ťažko poškodený hrad chátral. V roku 1347 sa uvádza už len ako miesto zbúraného hradu. Kráľ Ľudovít I. Veľký daroval obec i hrad so všetkými majetkami svojmu vychovávateľovi Petrovi Poharusovi s podmienkou, že hrad už neobnoví. Po vymretí jeho potomkov v roku 1409 pripadlo celé panstvo kráľovi Žigmundovi Luxemburskému. Ten ho v roku 1410 daroval Andrejovi de Koka, budinskému mešťanovi, a povolil mu výstavbu hradu. Andrej de Koka si vybral pôvodné miesto kvôli možnosti využitia starých zachovaných múrov. Príbuzenskými zväzkami i panovníkovými donáciami povýšil do šľachtického stavu, zmenil si meno podľa panstva a založil rod Kapy. Podľa dobových záznamov si stavba hradu okrem financií vyžiadala aj 165 sudov vína a niekoľko tisíc vajec. Hrad bol postavený ako obytné sídlo pre panstvo a neskôr slúžil pre vojakov. V roku 1440 kráľ Vladislav I. Jagelovský daroval hrad šľachticom z Rozhanoviec, no v roku 1464 sa už spomína ako vlastníctvo Jána z Kapušian. Z listiny z roku 1468, ktorou kráľ Matej nariadil Košiciam, Bardejovu a Prešovu, aby pomáhali Imrichovi Zápoľskému pri dobývaní Kapušianského hradu, vyplýva, že ho obsadili bratríci. Na konci 15. storočia sa stal terčom útoku poľských vojsk Jána Alberta. Po týchto útokoch bol hrad poškodený a preto bol v nasledujúcom storočí prestavaný a rozšírený o dolné nádvorie. Touto stavebnou činnosťou bola posilnená obranyschopnosť hradu. Postupne tu boli pristavané hospodárske objekty, dielne aj budova strážnice. Na prelome 16. a 17. storočia sa panstvo sťahuje do kaštieľa v Tulčíku a hrad sa mení na refugiálny. Z budapeštianskych spisov vieme, že šľachtici sa na hrade viackrát ukrývali, lebo sa báli o svoje životy. Dôvodov bolo viacero: protihabsburské povstania, nájazdy Kurucov či zbojníci. Našli sa doklady o tom, že tu boli väznení a súdení zbojníci Blažej Poliak a Juraj Bachara. V čase protihabsburského povstania obsadil hrad v roku 1686 známy vodca Kurucov Imrich Tekeli. V roku 1709 sa dostáva do rúk Františka II. Rákociho, ktorého vodca Telekeši dal hrad zapáliť. V roku 1712 sa hrad vrátil do rúk Kapijovcov a vdova po Gabrielovi z Kapušian Eva Gergelakijová ho dala znovu opraviť. O 3 roky neskôr v roku 1715 ho však na základe rozhodnutia uhorského snemu vypálili, aby sa nestal strediskom protihabsburského hnutia. Od toho času hrad pustol.
Hrad však ešte v roku 1879 bol pomerne zachovalý, iba bez striech. V rokoch 1975 až 1976 bol na Kapušianskom hrade prevedený archeologický výskum. V roku 2012 sa takmer po 300 rokoch začalo s prácami na konzervácii a obnove hradu vrátane potrebných archeologických, architektonicko-historických výskumov a v prácach sa pokračuje dodnes. Podpor nás palcom hore a pre viac videí a podcastov zadaj odber.